48 súťažiacich od detí až po seniorov v sobotu v Žarnovickej hute behalo, strieľalo či hádzalo granátom. Tak je to v podstate tretí ročník súťaže pod názvom Branné preteky Slovenského národného povstania, ale tretí ročník tu na ihrisko. Predtým sme túto súťaž robili ešte na inom mieste v Žarnovickej hute, ale to sú súkromné pozemky. A roky predtým sme takúto súťaž robili ešte v Rudne nad Hronom. Kým malí aj veľkí pretekári sa na ihrisku snažili zabehnúť najlepšie časy, vedľa v miestnej krčme sa už tradične rozložili chlapi z klubu vojenskej histórie. Okrem historických vojenských, ale aj civilných vozidiel priniesli starú vojenskú techniku, výstroj a samozrejme zbrane. Dneska sme si pre vás prichystali vlastne klasickú nemeckú pušku, ktorá sa volá Mauser. Hej. Je to Mauser puška, je to podobná puška, ako sa vyrábala vlastne aj pre našu armádu, čo vyrábala zbrojovka Brno. To je vlastne to isté. Je to nemecká puška. S tým, že táto puška má na sebe osadenie, s ktorým sa dalo strieľať ako s minometom. Čiže bavíme sa o niečom, ako boli minometné granáty, ktoré sa vystreľovali cez železné v podstate rúry, tak sa dala prestavať aj táto puška na granátomet. Samozrejme, najväčší záujem prejavili tí najmenší. Tí väčší si radšej posedeli pri kapustnici. Medzičasom na ihrisku súťažili postupne jednotlivé vekové kategórie. U chlapcov 7-ročných a mladších sa zúčastnili 4. Najlepší bol Martin Matkovič zo Žarnovice. U dievčat 7-ročných a mladších súťažilo ich až 7. Najlepšia v tejto kategórii bola Zuzka Budinská z Novej Bane. Chlapci 8 až 10 ročných, tam ich súťažilo až 8. Víťazom sa stal Tomáš Tiller z Horných Hámrov, u dievčat v tejto kategórii súťažili len 3 a najlepšia bola Hanka Dudová zo Žarnovickej huty. V kategórii chlapci 11 až 15 ročných súťažili len 2. Lepší bol Adam Beňo zo Žarnovice. U dievčat v tejto kategórii taktiež súťažili len 2 a lepšia bola Romana Štefľovičová zo Žarnovickej huty. U dorastencov, kadetov a juniorov súťažil len 1, a teda stal sa aj víťazom Timotej Kradmiller z Rudna nad Hronom. Obdobne to bolo aj u dorasteniek, kde taktiež súťažila len 1, a teda bola aj najlepšia Lucia Gáfriková z Rudna nad Hronom. Behal som si skúšal pistola, som sa pozeral z ďalekého hľa doma. Potom sme išli, a potom, keď som si zabehal, tak potom sme išli vyskúšať auta a pozrieť. Mal som bežať a stíjať s duchovkou a hážať hod a preskakovať a chodiť pres kolesa. A čo bolo najťažšie z toho? Puška a hádzanie. Ja som sem išiel, pretože chcel som si zasúťažiť. Najťažšie podľa mňa bol ten hod granátu, lebo som ho nedal na prvý pokus. No a strelba ti išla ako? A si triafal? Som dvakrát trafil čierne a raz som biele. V kategórii ženy 21 až 45 ročné súťažili 4 a minuloročné víťazstvo obhájili Monika Melencová zo Žarnovickej huty. U mužov v tejto kategórii súťažili 5 a zvíťazil Pavol Okuliar z Bzenice. U senioriek 46 ročných a starších súťažili len 2 a zvíťazila Alena Káčerová zo Žarnovickej huty. U seniorov 46 až 59 ročných súťažili 3 a zvíťazil Robert Káčer zo Žarnovickej huty. U seniorov 60 až 69 ročných súťažili taktiež 3 a najlepší bol František Štefľovič zo Žarnovickej huty. U seniorov 70 ročných a starších súťažili taktiež 3 a minuloročné víťazstvo obhájil Roland Hanus zo Žarnovickej huty. Takéto akcie, aké sa poriadajú v hute, tak neviem až na nejakú výnimku, keď ma zdravie uložiť do postele, tak sa vždy zúčastním, podporiť treba takéto akcie. Je treba nielen kvôli sebe, ale aj kvôli organizátorom, aby bolo, že to, čo sa snažia robiť, že má nejakú ozvenu. Dúfam, že sa nám podarí aj budúci rok zabezpečiť, aby boli tieto branné preteky, lebo našim hlavným cieľom je, aby sa deti a mládež zúčastnili s takýmito disciplínami,
proste, aby mali záujem o streľbu hod granátom, ako sa kedysi učila braná výchova alebo takéto záležitosti.